6, pekne nahodená, osprchovaná, navoňaná a presne o 10 budeš tu naspäť spokojná a plná života. Všetci ľudia sa tu radujú. Ja to vždy hovorím. Jozef má druhú. Tak aj do druhej nohy. Tu radujú, všetci ľudia sa tu radujú. Keď si dáme školskú spičku, vyženieme z tela mrtvu. Laj, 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 šalalaj, laj, laj, laj. Počúvaj, Roza! Nikdy na teba ten zapojne. Veď ani nemôžeš! Dal som ti to najdražšie, čo vo mne je!